vojaci Ježiša odviedli z Getsemanskej záhrady rovno pred židovskú veľradu, kde ho vypočúvali. Kládli mu veľmi veľa otázok, pretože ho chceli prichytiť pri klamstve. Kajfáš sa ho nakoniec opýtal, či ty tvrdíš, že si Boží syn? Áno, povedal Ježiš. A to ich poriadne rozúrilo. Obvinili ho z rúhania, ktoré sa vtedy trestalo smrťou. Predviedli ho teda pred rímskeho vládcu, Ponského Piláta, ktorý jediný mohol rozhodnúť o poprave. Pilát mu položil ešte veľmi veľa otázok, ale nakoniec sa takto rozhodol. Nenachádzam na ňom žiadnej viny. Prepustím ho. No keď to počul ľud, začali kričať. Ukrižuj ho, prepuznám Barabáša, ukrižuj ho. Pilát bol veľmi prekvapený a keďže sa bál vzbury ľudu, tak sa rozhodol, že Ježiša dá predsa len ukrižovať. Podišiel však k nádobe s vodou a umyl si z tohto činu ruky. Stráže sa Ježišovi posmievali, kopali doňho, pluli na ňo, obliekli mu šarlátové rúcho, dali mu na hlavu trňovú korunu a smiali sa, veď si povedal, že si kráľ. A Ježiš niesol na svojich pleciach veľký obrovský kríž. Keď pod jeho ťarchou padol, strážcovia prinútili silného chlapa Šimona z Cyrény, aby mu ho pomohol niesť. A keď vyšli na horu Golgotu, vojaci pribili Ježiša na kríž a nad hlavu mu pripevnili ceduľku s názvom Ježiš Nazarecký, kráľ židovský. Pod krížom bola aj jeho matka a učeník Ján. Ježiš veľmi dlho trpel, ale nakoniec zdvihol oči k nebu a zvolal. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A skonal. A hoci boli len 3 hodiny popoludní, všade sa náhle zotmelo, zem sa začala triasť a chrámová opona sa roztrhla od hora až dole. A rímsky úradník, ktorý v tom čase stál pod krížom, pozrel k nebu a povedal, naozaj to bol Boží syn. Potom k nemu pristúpil Jozef z Arimatei, ktorý mal nedaleko hrob a poprosil, aby mohli Ježiša doňho pochovať. Zdravím vás všetkých srdečne. Dnes je taký zvláštny deň. Práve v dnešný deň prežívame veľký piatok. Ježiš zomrel. Ježiš dnes jednoducho zomrel. Bol pochovaný do hrobu. Čo teraz? Čo sa teraz bude diať ďalej? Predstavenie sa skončilo. Náš Boh zomrel. A s ním sme skončili úplne všetci. Myslíte si, že to takto je? Myslíte si, že takto končí príbeh o Ježišovi? Že takto to celé skončí, že Ježiš zomrel? Zatvoril sa hrob. Jednoducho a ďalej to už nepôjde. To by bolo veľmi málo. Veľmi málo by to bolo, keby išlo len o to, že Ježiš zomrel. No vy viete, že Ježiš porazil smrť. Ježiš vstal, alebo teda vstane z mŕtvych. Práve v dnešnom dni, alebo teda dnešný deň, je čas, kedy sme ako keby zostali bez Krista, ako keby sme zostali bez Ježiša, pretože bol ukrižovaný. Bol ukrižovaný na kríži. Viete, v tej dobe, keď niekoho dali na kríž, bola to veľká potupa, veľká hanba. Lebo pretože viete, že aj keď bol Ježiš ukrižovaný, tak z jeho jednej druhej strany boli zločinci, ktorí urobili niečo zlé. Takže to bola potupa, keď niekoho ukrižovali. Takisto aj Ježiš bol potupený. Zobrali sme mu úplne všetko. Zobrali sme mu, ako môžeme vidieť, oblečenie. Je takmer úplne nahý. Zobrali sme mu slávu, zobrali sme mu čest, zobrali sme mu priateľov, zobrali sme mu úplne všetko. Len jediné, čo Ježišovi nikdy nemôžeme zobrať, alebo čo sme mu nikdy nemohli zobrať,
je láska k nám. To, že nás miluje. Tento obraz, ktorý tu môžete vidieť, alebo teda kríž, ale akože obraz ukrižovaného Krista, je znakom toho, že Ježiš nás neskutočne miloval. Že dal prebodnúť svoj bok, svoje ruky, kvôli nám. Jednoducho nechal sa zničiť kvôli nám, kvôli tomu, lebo nás neskutočne miluje. Preto budeme mu za túto obetu vďační, koľko pre nás musel vytrpieť. A kvôli čomu to vlastne trpel? Kvôli našim hriechom. Zobral na seba ťarchu kríža. Zobral na seba to, čo sme spravili zle my. Je to také zvláštne, že dokázal obetovať svoj život za nás. A my takedy nie sme schopní urobiť malú drobnosť, že máme pomôcť mamke. Alebo že si mám poupratovať izbu. A mne sa to nechce. Alebo že mám napríklad rozdeliť sa možno s cukríkami alebo s dobožkou, s keksom, s niekým. Ale nechcem. Ježiš urobil takú veľkú obetu. Kvôli nám. Preto naozaj veľmi vám prajem v dnešný deň, aby ste tak viac rozmýšľali o tom, že prečo Ježiš sa nechal ukrižovať. Zdajme úctu v tento deň práve krížu. Ak máte doma kríž, postavte si ho na viditeľné miesto, tak aby ho každý videl. Klaknite pred krížom, úctite si ho, aby sme naozaj tak Ježišovi vzdali takú vďaku za to, čo pre nás spravil. Ukrižovali ho kvôli nám. Kvôli tomu, že my sme urobili niečo zlé, nie on. On nemal chybu, ale zobral na seba naše chyby. Preto naozaj skúsme sa aj my viac obetovať pre iných. Práve v dnešný deň, okrem tohto, skúste si vy vyrobiť nejaký kríž, možno z nejakého dreva, z papiera, to je jedno z čoho. A napíšte tam, alebo pripnite, za čo ste Ježišovi vďační. Potom mi to môžete poslať, buď to pošlete mne na Facebook, alebo to môžete poslať pani učiteľkám, alebo veď vy už viete, ako komunikujete so svojimi učiteľmi. Môžete to tam poslať, za čo sme Ježišovi vďační. Myslím, že máme toho v živote veľa, za čo byť vďační, preto môžete to tam všetci napísať, za čo sme Ježišovi v dnešný deň vďační. Myslím, že to zvládnete, vy ste šikovní. Buďme Ježišovi naozaj vďační za to, čo pre nás spravil. Vyrobte tie kríže, budem veľmi rád. Držte sa, prajem vám ešte, dneska ani nepoviem, že krásny. Prajem vám deň s Ježišom. Aj keď teraz sa nám môže zdať, že pri nás nie je, lebo je v hrobe. Ale uctíme si ho prostredníctvom kríža. Držte sa, nech sa vám darí.